Ahojte, aby som vás a rád vás vítam na dnešnej tlačovej konferencii. Sme radi, že ste si našli čas. Samozrejme, téma je absolútne každému jasná. Je to 56. ročník cyklistických pretekov okolo Slovenska. Hovoriť o nich budú naši hostia, prezident Slovenského zväzu cyklistiky, pán Peter Prívara, ďalej športový riaditeľ pretekov okolo Slovenska, pán Ľudovít Lučanič a zástupca generálneho partnera, pán Miroslav Šarišský, ktorý je špecialista pre inštitucionálne vzťahy slovenských elektrární, akciová spoločnosť, člen skupiny NL. Takže to sú ľudia, ktorí budú hovoriť o tomto ročníku pretekov okolo Slovenska. Asi sa patrí, určite sa patrí poďakovať sa generálnemu partnerovi. Rád tak učiním, už som spomínal, že sú to slovenské elektrárne, člen skupiny NL. Je to najväčší súkromný investor a jeden z najväčších zamestnávateľov u nás, ktorý produkuje takmer 90% elektriny ekologicky, teda bez emisií škodlivých plynov. Prostredníctvom programu spoločenskej zodpovednosti Energia pre krajinu slovenské elektrárne aktívne podporujú vzdelanie, ochranu životného prostredia, kultúru, sociálne zamerané projekty a šport, vrátane podujatia, ktoré považuje za jedno z najprestížnejších, a to sú tieto preteky okolo Slovenska. Takže toľko na úvod, predstavačka tých najpodstatnejších ľudí a generálneho partnera. Páni, hneď na úvod by sme to mohli odštartovať asi takým našou krátkou spovedou. S akými plánmi, cieľmi, ambíciami ste išli do tohto ročníka, 56. ročníka pretekov okolo Slovenska a čo od nich očakávate? Pán prezident, štartujte. Tak, ďakujem za slovo. Tento 56. ročník sa teda udiel veľmi ťažko a prisediaci tu so mnou, ale aj ostatní, ktorí sa zúčastňovali na tejto organizácii, mi to potvrdia. Aj keď ako prezident Zväzu cyklistiky som mal ambíciu, na konferencii som tak povedal, že získať pod Slovenský zväz cyklistiky organizáciu pretekov okolo Slovenska. Nepredpokladal som to, že niekde 2 mesiace pred pretekmi nám to viac menej bude ponúknuté, alebo vlastne nebola iná možnosť, keď sme chceli preteky zachrániť. A začali sme to organizovať. Aj generálny partner Slovenskej elektrárne v podstate viac menej už koketoval s myšlienkou, že tento ročník sa vypustí, čo teda s tým sme sa nestotožnili. Ostatní členovia organizačného výboru, nakoľko vieme, že keď sa nejak preruší kontinuita, tak tieto tradičné športové podujatia zanikajú. Čiže v podstate videli sme, jak dopadla atletický meeting PTSK z tých starých tradičných podujatí, ostal medzinárodný maratón mieru a okolo Slovenska. Čiže takisto aj ten generálny partner, v podstate keď rok sa vynechá, otočí sa inám a stratili by sme aj takéhoto dôležitého člena pri tom organizovaní pretekov. Takže pustili sme sa do toho a myslím si, že na takých 90%, 95% sme pripravení a tých zvyšných 10% cez víkend dotiahneme. Samozrejme si všetkým poďakovať, nakoľko tá práca nebola klasická, ale boli to tu nás so športovým riaditeľom koľkokrát o polnoci telefonáty, ešte to sme riešili, takže aj tým im chcem poďakovať a dúfam, že všetko dobre dopadne. A to asi z môjho pohľadu sa týka na začiatok bolo všetko. Ďakujem, pán Lučanič. Bolo to také náročné, ako načrtol prezident, aj z vášho pohľadu. Čo bolo najťažšie pri organizovaní tohto ročníka? Tak ja by som povedal, že v podstate tá organizácia alebo ten záver hektický bol rovnaký ako po minulé roky, akorát, že po minulé roky sme mali v podstate rok na to, a svojou vlastnou vinou sme tú hektiku vlastne prežívali v závere. A tento rok je tá hektika daná tým, že vlastne toto nové vedenie pretekov, za čo chcem poďakovať Slovenskému zväzu cyklistiky, že veľmi aktívne sa postaralo o to, že kontinuita zostala zachovaná, ako tu pán prezident spomínal. To, čo sa raz prerušilo, už sa nikdy naspäť 100% nevrátilo, ak len v nejakých tieňoch a potom vlastne to zaniklo. Takže ja som rád a veľmi som sa o to usiloval,
aj som ďalší, aby tá kontinuita zostala zachovaná a som rád, že to tak dopadlo a že preteky budú. Vracajú sa do svojej klasickej podoby 5,5 pretekov národných túr kategórie 2-2 kalendára UCI, tak ako to je v iných prípadoch. Nejaké megalomanstvo rodiť preteky 8, 10, 12 etap si myslím, že neprináša taký efekt, aby diváci o tom mali nejaký enormný záujem takú dlhú dobu. Po prvé a po druhé pre tým je to vlastne dosť zložité, lebo nejakými 7 etapovými pretekmi si zrušia možno štart kvôli jednému dňu štart na iných pretekoch týchto 5 etapových. Čiže tá hektika bola podobná. Ja si myslím, čo je pozitívne tento rok, že teda konkurencia, o ktorej si veľmi hovorí potom ďalej, je výborná, naozaj výborná. Taká tu si dovolím povedať od čias, kedy sa rozdelila cyklistika na amatérov a profesionálov, teda od tých čias, keď tu trvá štartoval Suchoručenkov ako olympijský víťaz, podobne mnohí Nemci, zaujímavé Ample, Drogan a tak ďalej. Konkurencia je aspoň sa črta najlepšia. Posledné zmeny, ktoré tými nahlasovali v posledných dňoch, ju ešte skvalitnili, reďal si o tom bude. To znamená, že ja verím, že slovenských tímov bude prvýkrát viac ako dva, čiže budú 4 slovenské týmy, bude tu štartovať Juraj Sagan. Ja som nejaké materiály pripravil, tam aj nejaká provizorná predbežná štartovná listina. Čiže ak sa niečo na tom vážne nezmení, že niektorý tím to úplne nejak zmení, hoci nevidím dôvod, tak tá konkurencia bude najlepšia. Trate sú veľmi dobré, po rokoch sa vracame do Bratislavy, čo je super, lebo hlavné mesto musí byť na mape v národnej túr, to je všade tak ako možno z výnikov Talianska, kde Giro končí v Miláne, viete, že túr končí v Paríži a vlastne tieto národné túr neobchádzajú hlavné mesta, buď tam štartujú alebo končia. Z hľadiska logistiky, položenia Bratislavy je koniec ideálny, lebo tie týmy to majú blízko domov. Horšie by bolo, keď sme tu štartovali, končili v Humennom, tak musia vlastne ešte jeden deň stráviť na Slovensku cestou niekde, aby sa dostali bližšie k domovu. Ale som rád aj preto, že Bratislava, že tu bude v atraktívnom prostredí a určite si diváci prídu na svoje. Aj toľko zatiaľ. Zatiaľ ďakujeme. Áno, to nás zaujíma ešte, na čo sa môžu diváci priamo nabrať, alebo aj prostredníctvom médií, čo tešiť. Pán Šabišský, bolo to na zaujíma, tá dohoda, alebo tá ochota spolupracovať ani v tomto ročníku sa nerodila asi ľahko. Čo rozhodlo? No hlavne nasadenie pána Privaru, ktorý nás naozaj presvedčil svojim nasadením a svojou odvahou, že dokáže tie preteky zorganizovať na takej úrovni, aby sme ich mohli podporiť. Ale nielen to, že zorganizuje tento ročník, ale že tie preteky má ambíciu dostať naozaj na špičkovú úroveň, ktorá bude európska, ktorá bude vynikajúca. Takže my sme naozaj sa rozhodli práve z tohto dôvodu do týchto pretekov ísť. Keďže ich podporujeme vlastne už 4 roky, tak je to pre nás jedno z najdôležitejších vlastne vôbec podujatí. No a sme radi, že tento ročník sa podaril naozaj pripraviť na veľmi, veľmi dobrej úrovni. Ďakujem zatiaľ. Myslím, že by sme, pán Lučanič, mohli pokračovať tým, čo som načrtol, na čo sa diváci môžu tešiť do itineráru. Pribudla Bratislava, 4. etapa. Budete si aj o toto, že tí diváci možno, že prestrelí tým, že žijú v euforii ešte tých hokejových oslav, ale že možno, že ten šport majú nejako v krvi, aj prostredníctvom na diaľku, že cyklistika sa tak nejako začala etablovať aj v médiách, vďaka Petrovi Saganovi a bratom Veličovcom. Očakávate, že príde aj do Bratislavy podporiť tento projekt a túto pretekárov viac Bratislavčanov? Tak ja verím, že áno, lebo my sme sa snažili priviesť teraz cyklistiku ľuďom, čiže ľudia nemusia šlapať niekde, ja neviem, do Lomača za ňou, alebo na Babu, alebo niekde, ako na prostredie, ktoré nie je atraktívne. Ja verím, že tuto, keď bude ten cirkus vlastne 2 hodiny predtým nejaký a potom tie cyklisti prídu, takže prirodzene mnohé deti, mnohí mladí ľudia, mnohí návštevníci toho obchodného centra, ktoré tam je, ako tam zostanú a pozrú si ten dojazd, čiže to si myslím, že to prostredie je veľmi atraktívne. Je dobré, že sme to dotiahli do Bratislavy, znovu opakujem, aj keď teda tu končí predposledná etapa, štart je posledná, ale verím, že ten piatok po obede a v sobotu do poludnia ľudia budú môcť popri tých nákupoch sledovať aj cyklistiku.
Ak by som mal o celej trase povedať, tak tí, ktorí sledujú preteky okolo Slovenska podrobne a teraz boli aj v Lani, tak ako vidia, že vlastne je to trošku trať podobná, alebo teda dosť tá trať podobná tej minuloročnej, ale to spôsobila tie problémy, že to vlastne všetko vlastne až do marca to stálo, tie preteky, nevedelo sa, či to bude alebo nebude. A potom, keď sme sa toho vlastne chytili akože znovu a chceli sme tie preteky zachrániť, tak najjednoduchšie bolo rokovať s tými ľuďmi, ktorí nám v Lani pomohli, ktorí v Lani boli do toho zapojení. Samozrejme, tá trať bude v podstate atraktívnejšia, lebo ten okruh okolo Novej Mary má nejaké, prvé etape má nejaké nové cesty, ako to bolo v minulosti. Druhá etapa Tatranská, ktorá končí na Černou Váhu, kde sme mali minulý rok tak trošku prehnaný mať štart etapy a teraz tam bude cieľ 12,5 km stúpanie lesným prostredím, pekným prostredím, náročným prostredím a potom záver okolo tej nádrže. Si myslím, že tam sa môže rozhodnúť o celkom víťazovi, hoci nasledujúci deň, tretia etapa do Veľkého Krtíša je tiež nazvaná Kráľovská, lebo je tam až 6 vrchárskych prémií, ale z nich len prvé dve budú také, ktoré by mohli ešte rozhodnúť, že do cieľa bude ďaleko. Čiže ja si myslím, môj taký dojem je, že už tá druhá etapa, ktorá vedie cez Tatry a končí na Černom Váhu, môže rozhodnúť o tom, ktorý tím bude mať lídra a možno celkového víťaza. Zostávajúce dve etapy sú atraktívne možno z toho dôvodu, že tam môže zafúkať, že môžu sa utrhnúť nejaké skupiny, môže sa ešte o pretekoch rozhodnúť, hlavne teda v tej dlhej jednej asi najdlhšej etape z histórii pretekov okolo Slovenska, aspoň tej Novodobej, ktorá len o nejakých 8 km je pod stanovenou hranicou UCI, ako najdlhšie etapy má 231, tuším 8,8 km. Bude dlhá, čo môže byť rozhodujúce, že tam môže zafúkať, ale môže sa stať aj to, že už to tými si to budú strážiť a príde, bude tu v Bratislave športovať celý peloton, takže je to ťažko predvídať. Tie tímy sú silné a ako sú medzi nimi rozdiely určite výkonnostné, ťažko mi naozaj teraz povedať jednoznačne, že aký to bude mať priebeh. Záver Gabčíku už by mal byť len asi takovou oslavou celkovou víťazovať, je to tiež po rovine etapa, ale vlastne keď sme sa chceli dostať do Bratislavy, chceli to tu ukončiť pri Bratislave, respektíve Gabčíkove, kde je to spojené s oslavami, alebo s podiatím otvorených dverí pre slovenské elektrárne, tak sme museli teraz zvoliť takto. Ale verím, že už krátko po skončení pretekov si sadneme a už budeme rozmýšľať o tom, ako ešte urobiť teraz na budúce atraktívnejšie a treba zapojiť do toho iné regióny Slovenska. Ďakujem. Pán Prihora, určite novinárov zaujíma nejaká pikoška možno tej celpiky. Bolo pri organizovaní tohto podujatia niečo špecifické, napríklad nejaké zaujímavé požiadavky tímov, ktoré ste mali buď problém vyriešiť, alebo to bolo niečo pre vás prekvapujúce, niečo, čo ste sa s tým doteraz nestretli? Tak ešte by som sa vrátil k tomu, čo pán Lučanič hovoril, že to bola tiež samozrejme, to boli zaujímavosti, že keď sme oslovili primátorov jednotlivých miest, tak skutočne mali sme všade otvorené dve, tak nám pomohli, keď sme vysvetlili situáciu, tak to sme videli, že to okolo Slovenska má dobré meno a že teda na týchto ľudí sa môžeme spoľahnúť. V každom meste sa vytvoril organizačný tím, hej, či to bolo v Mikuláši alebo vo Veľkom Krtiši, takisto v Dudinciach. Tu na Bratislave magistrát nám dal k dispozícii od tribúny, ozvučenia, x iných vecí, takú ústretovosť, niečo som nečakal, ale som až prekvapený, že tak vnímajú tú cyklistiku momentálne, samozrejme vďaka tým výsledkom, ktoré tí naši chlapci, Saranovci, Vedličovci majú. Takže sme si povedali, že áno, cyklistiku treba dať ľuďom, preto to Národné divadlo, pešia zóna, hej, a to Gabčíkovo, kde v Lani bolo myslím okolo 2,5-3 tisíc ľudí. Čiže budeme mať dojazd nejak v Lani bolo na prehradnom múre, ale bude dole medzi. Takže sme to boli všetko vyskúšať. Takže no a čo je taká v podstate ďalšie nejaké také pikošky, alebo čo viac menej len ohľadom zháňania peňazí, hej, lebo to je to najdôležitejšie, aby vôbec preteky sa mohli uskutočniť, musia mať finančné zázemie, takže sme museli osloviť priaznivcov cyklistiky, hej, ktorí sú buď na nejakých pozíciách vo firmách a pošťastilo sa nám vďaka im.
niektorí tu majú svoje firmy za nami, takže vďaka ním môže vlastne tento 56. ročník vlastne odštartovať, by som to povedal, tak s vyrovnaným rozpočtom, že nemusíme sa obávať, že ostaneme niekde niečo dlžný, či už na vyplatení cien, alebo ľuďom, ktorí nám s tým pomáhajú. Ďakujem pekne, dámy a páni, priestor pre vašu otázku. No, dal som vám všetkým predbežnú štartovnú listinu. Budeme opäť spolupracovať s francúzskou firmou Waterkruz s výsledkami po skúsenostiach s domácimi rôznymi spoločnosťami. Sme sa rozhodli spolupracovať s týmto Francúzmi, prídu už druhý rok, čiže už nám urobili štartovku. Je úplne aktuálna s jedinou vecou, ktorú, lebo som ich včera dostal, o všetkých zmenách. Prosím vás, nebudeš štartovať tým Leopard Trek Continental Team, ale budeš štartovať reprezentačný tým Maroka. 19. marca sme dostali z UCI list všetci organizátori pretekov, že nemôžu štartovať na jedných pretekoch týmy, ktorí majú vo svojom názve rovnakého sponzora. To znamená, že Dukla Trenčín Trek a Leopard Trek nemôžu štartovať nikde v tejto sezóne na jedných pretekoch. Davide Rebellin, to vám určite mi niečo hovorí, bol druhý na olympiáde v Atenách, potom po nejakom pol roku po olympiáde sa prevedlo, že tuším nejakých 8 alebo 9 športovcov boli pozitívne testovaní na tú dceru, tak on bol jeden z nich, takže mu zobrali striebornú medailu z olympiády, ale tiež ako výpočet jeho výsledkov, on má asi nejakých 56 víťazstiev na vážnych pretekoch, takže myslím, že títo traja cyklisti, aj keď nechcem povedať, že jeden z nich vyhral, lebo to viete, niekedy sa situácia vyvinie, že vyhral úplne niekto neznámy, ale sú to pojmy, ktoré boli na pretekoch okolo Slovenska. Už od čas spomínaného, keď štartovali Ludvík, Suchorunčenko a podobne, takéto mená to neboli. Chcel by som upozorniť aj na to, že príklad v histórii budú teda 4 slovenské týmy. Jednotkou v tom reprezentácii bude Juraj Sagan, starší brat Petra Sagana. Okrem slovenskej reprezentácie budeme mať aj tým Dukla Trenčín Trek, to je jediný slovenský kontinentálny tým a popri tom budú, chvála Bohu teda, keďže sú to okolo Slovenska, že budeme viazať ako dva týmy, budú Inter Bratislava a CK Banská Bystrica. Ešte jedna doplňujúca informácia, sme sa bavili pred samotnou tlačovou konferenciou, pán Privar má funkciu na okolo Slovenska generálny riaditeľ, aby sa to potrebovali, generálny riaditeľ. Nech sa páči, ďalšie otázky. Chcem by som sa spýtať, aký je teda rozpočet pretekov a ako budú rozdielať tie finančné prémie, prípadne body do rebríčky. To je to miesto papieri, čo som ti dal v tom prvom. Tak rozpočet, keď sme začínali, tak bolo to nejakých 160 tisíc eur. Ale museli sme teda, v rámci toho, že bol krátky čas, to znížiť. Takže aby mohli sme preteky zorganizovať, tak musí to byť 120 tisíc eur. A plus agentúry, ktoré sa starajú o medializáciu, zháňali si peniaze po svojej osi. To znamená, tá medializácia každej agentúry bola medzi 15 a 20 tisíc eur, takže tých 160 tisíc tie preteky budú stáť. Čo sa týka tých rozdelenia bodov, ak chcete konkrétne, tak víťaz dostane do rebríčka UCI, víťaz dostane 40 bodov, druhé miesto 30 bodov, tretie 16, štvrté 12, piaté 10, šiesté 8, siedme 6, 8 3, to je v celkovej klasifikácii. Okrem toho prvý traja pretekári v každej repete dostanú 8, 5 a 2 body. A vedúci pretekár v celkovej klasifikácii v každej etape bude mať 4 body, teda ten nositeľ štvrtečka dostal 4 body. To je, neviem, ešte iné body si chcel, alebo chceš ešte pre mňa nejaké iné vedieť? Tam sú tie víťaz a víťaz etapy sú tam. Ja som napísal 225, ale neviem ako sa to presne dáva, či to je 221, či sa to dáva iba akože nositeľ alebo líder. Čiže líder dostane, ak je niekto po etape víťaz, dostáva podľa mňa za prvú etapu. A v druhej dostane zvlášť, že by to malo byť 220 bodov celkovo. 220.
Hlavný rozhodca je Mladen Durlen z Chorvátska, ktorý už tu bol na okolo Slovenska, asi pred 5 rokmi, keď boli Vánoce nad Bebravou, kde tam bol, tak ak si spomínate, tak trošku jeho vinou to tam zahaprovalo, ten dojazd, že tam nepustili nejakú skupinu, sa to pomiešalo. A neviem, či to môžem povedať, ale tak môžem to asi snáď veci na mi povedať, ale o tom nepíšte. Nemáme dopingového komisára, čiže našou povinnosťou nie je robiť dopingovú kontrolu. Môže ju robiť antidopingový výbor Slovenskej republiky na vlastné náklady, chvála Bohu, že nám ušetrili nejaké peniaze. Ale zatiaľ musia nás o to informovať, musia mať súhlas UCI, zatiaľ môže ten súhlas doniesť aj v pondelok a môže aj v útorok dokonca niečím sa preukázať, ale zatiaľ teda to vyzerá, že dopingová kontrola asi pravdepodobne nebude, ak slovenský antidoping, ale to neprosím vás nepíšte, lebo to je taká vec, ktorú by ste cyklistov nemali na to upozorňovať, že nebude antidopingová kontrola. Aká je perspektíva z hľadiska budúcnosti našej podpory? No, my počkáme, ako dopadnú tieto preteky. Počkáme na to, ako dopadnú tieto preteky. Sme presvedčení, že dopadnú veľmi dobre. A hneď po pretekoch si sadneme a budeme hovoriť o budúcnosti. Je našim zámerom. Chceli by sme, boli by sme veľmi radi, ak by sme mohli tie preteky podporovať aj v nasledujúcich rokoch. Nech sa páči, ďalšie otázky. Pani, ešte niečo také, čo by ste chceli všetkým povedať, alebo už nechám vás k dispozícii jednotlivým novinárom a redaktorom, aby vám dali otázky, na ktoré sú možno slovo odpovede. Je niečo ešte, čo chcete doplniť? Tak ja by som povedal, že chceme vlastne týmto podujatím a Slovenskej cyklistiky ukázať, že vieme, nielen máme dobrých cyklistov, ale vieme aj zorganizovať kvalitné preteky. Keď si vezme, že v Lani boli nakoniec tu bola tlačová konferencia, že majstrovstvá Európy MTB v Dohňanoch boli vyhlásené za najlepší podnik aj v Madride na európskej konferencii. A takisto sme tam počúvali od jednotlivých prezidentov európskych cyklistických federácií samú chválu aj na okolo Slovenska, teda čo sa týka veľmi radi tu chodia, že ľudia sú tu milí a tak ďalej, takže chceme ukázať aj slovenskej verejnosti, že tu vieme zorganizovať ozaj kvalitné preteky a tým, že aj máme takéto výsledky, máme tých našich ozaj špičkových jazdcov, ktorých pozná celý svet, že si to niekto aj všimne kompetentný a tá slovenská cyklistika nebude na okraji záujmu, len finančného záujmu štátnych organizácií, ktoré ozaj sme tak poddimenzovaní, že nechcem tu porovnávať s ostatnými zväzmi, ktoré ani zďaleka sa nepribližujú našim výsledkom, ani neorganizujú žiadne takéto podujatia ako za posledné dve sezóny, čo sa tu teda zorganizovali. Takže to je moja taká aj ďalšia, by som povedal, želanie, aby sme presvedčili kompetentných, ktorí stále nás len poklepajú po pleci, aký máme vynikajúcich cyklistov, ale aby nám aj pomohli, aby Sagan ďalší čakal už za ďalšie 2-3 roky nejaký ďalší mladý chlapec, lebo máme talenty. Slovenskí tréneri vedia robiť s talentami, hej, to nikto nespadol zo stavu, že máme Sagana. Veď sa niekto od nejakých 10 rokov s ním pracoval, hej, takisto s Veličovcami. A potom našťastie teda dostali sa do zahraničia v tom najlepšom veku a potvrdili to, čo v nich sme aj my videli tu na Slovensku. Ja by som doplnil ešte dve stručné informácie. Prvá je, že záujem ako po minulé roky bol veľký. My sme mali 10 tímov, z ktorých sme pasovali do roli náhradníkov, krem už spomenaného Maroka. Sme chceli byť zústretí ako v rámci tej olympijskej prípravy. Mali sme napríklad reprezentáciu Kyrgyzstanu, tak sa to volá teraz Kyrgyzstanu. Mali sme napríklad poľský tím Legia, slovenský tím Sava. Veľmi vehementne sa dožadovali účasti reprezentácia Srbska a podobne. Čiže tých tímov naozaj, ktorí čakali na to možnosť, že niekto odriekne, bolo dosť. Verme, že už nikto nám neodriekne, nebude musieť nikoho povolávať na poslednú chvíľu. A ďalšia je, že na pretekoch sa bude okrem žltého trička celkový víťaz a bojovať ako tradične. Tu sú vzorky dresov. O biele tričko najlepšie jazdca do 23 rokov. O biele tričko s modrými bodmi, ktoré dostanú vlastne cyklisti, alebo bude nie cyklista, ktorý bude viesť bodovaciu súťaž.
To znamená, že bude zbierať body na prémiach a pri dojazdoch etap. Na prémiach sa boduje bodmi 3, 2, 1 a pri dojazdoch etap prvých 10 do 1. Ten, kto bude mať najvyšší počet, bude líder v tej súťaži, bude nosiť ten modrý dres, teda bielý dres s modrými bodmi a bielý dres s červenými bodmi bude patriť najlepšiemu vrchárovi. Ako toto máte napísané, 13 vrchárskych prémií, čiže sú bodované a bodmi 4, 2, 1 a teda kto bude na čele, tak bude obliekať tento dres. Ďakujem pekne, ak nič, tak to je náhodou. Ja som poprosil Petra krátko, keby povedal, že sú 4 slovenské týmy, že čo očakáva spokojenstvo tých slovenských jazdcov a prípadne, že či nejaké body ešte môžu niečo ovplyvniť v tejto sezóne, ktoré by sme mohli získavať, alebo či nie všetko rozhodené. Tak komisia cestnej cyklistiky pri Slovenskom zväze cyklistiky prejavila také želanie, že by chceli, aby išli 4 týmy, že aj mladí chlapci, ktorí vieme, že nebudú bojovať o celkové popredné umiestnenia, ale aspoň získajú skúsenosti, že v podstate je to aj po ekonomickej stránke, že nemusíme cestovať po Európe, že lebo tu dojde ozaj špičkoví cyklisti a môžu aj vidieť, že kde tá, by som povedal, druhá vlna po tej najvyššej, hej, kde jazdia títo naši najlepší chlapci z Pro Tour, že kde sa môžu zaradiť, tak dúfam, že všetci dokončia. 5 etáp, keď teda hovoríme, že sú to cyklisti, tak 5 etáp by mali dokončiť. Takže očakávam, že budú bojovať, ukážu sa v nejakých únikoch. Opäť, aby tá propagácia tej slovenskej cyklistiky, aby ľudia to vnímali, nielen, že tu máme špičkový jazdcov, ale aby aj slovenskí sa ukázali. A čo sa týka olympiáda je samozrejme za nami. Vieme, že keby sa olympiáda robila tohto ročného rebríčka, tak tam máme 5 jazdcov. Hej, čo Peťo Sagan sám vyjazdil tie body teraz do konca mája. Sme 7. krajina, myslím tak, že by sme tú olympiádu ináč obsadili. Bohužiaľ, ten systém je taký, že nás diskriminoval, skončili sme 17. aj v kontinentálnom hodnotení, aj v Pro Tour hodnotení, čiže chýba nám veľmi málo. A možno aj, keby sa boli naši jazdci lepšie v lani umiestnili na okolo Slovenska, hej, tak boli by sme 15 a mali by sme troch jazdcov na olympiáde. Čiže z tohto pohľadu nevidím, že tieto body nás posunú vyššie v hodnotení UCI, ale týchto chlapcov a vôbec slovenskú cyklistiku na verejnosti alebo v slovenskej športovej verejnosti by mohli nás posunúť zase niekde ďalej. Že nemáme tu ozaj len dvoch cyklistov, ale že máme aj ďalších cyklistov, nielen Sagan a Velič. Majstrovstvá sveta je to takisto, v tom máme 5 cyklistov, teraz máme 6 cyklistov. Ale pokiaľ naši chlapci na Tour de France alebo Tour de Suisse získajú body a udržíme sa v prvej desiatke, tak budeme mať 5 alebo 6 jazdcov, čo je, myslím, najväčší počet a predpoklad je. Čiže bude uzavretý ten rebríček po Tour de France, lebo olympiáda sa nepočíta do hodnotenia UCI, takže pevne veríme, že aj z týchto mladých chlapcov vlastne niekto sa môže ukázať a potom môže byť aj na základe výsledkov z okolo Slovenska nominovaný na majstrovstvá sveta po boku Saganovcu a Veľkého. Ešte jeden doplnok, aby som zabudol možno na to trošku, že vlastne prvýkrát budeme mať dresy od slovenského výrobcu dresov, tieto cené od spoločnosti Nina, čo je zväzový partner a teda už aj partner pretekov. To teraz, ako viete, sme mali vždy tieto cené dresy z Čech, tak teraz príklad za Slovensko, je tu aj pán majiteľ firmy, je tu, alebo zastupca firmy, je tu to, takže keby ste chceli sa spýtať, že oni sú v nejakej najsuper kvalite teraz, takže keby ste niečo detaily chceli, tak vám môžem povedať k tomu. Dobre, takže na záver tejto oficiálnej časti vám veľmi pekne, kolegovia, ďakujem za účasť a možno želanie, aby organizačne ste to páni zvládli na takej úrovni, páni od médií a dámy na takej úrovni, aby slovenské elektrárne bezprostredne po podujatí mali jednoznačnú a jednoduchú úlohu povedať, stojí to za to. Ďakujem ešte raz, želám pekné poludnie a dovidenia.